Vážení priatelia, jeden človek údajne nedokáže zmeniť nič. Podsúvajú nám takýto názor, ktorý má prispieť k tomu, aby Slováci ostali pasívni. Aby sedeli doma a neviadrovali svoju nespokojnosť. Aby bez odporu príjmali rozhodnutia koalície, nech si o tom myslia čokoľvek. A tak nás minulý rok krmili vyhláseniami, facebookovými statusmi a tlačovkami, ktoré popierali ich predchádzajúce vyhlásenia, statusy či tlačovky. Jedno povedal Igor Matovič, iné Richard Sulík, pripojila sa Veronika Remišová raz na jednu a potom na druhú stranu a do toho vstúpil Boris Kolár, tváriaca ako mediátor. Ibaže špirála koaličných hádok a zakrývanie vlastnej neschopnosti zvyšovala nebezpečne svoju rýchlosť, a po roku môžeme konštatovať, že sa nič nezmenilo. Ale predsa len sa Slovensko zmobilizovalo. Každý jeden podpis pod petíciu za vyhlásenie referenda znamenal veľa. Aj keď išlo o pár písmen. A práve v tom je tá podstata. Každý jeden človek je dôležitý, a ak sa nás spojí dostatočne veľa máme šancu spoločne zachrániť Slovensko. Len sa nesmieme nechať odradiť. Za pár týždňov takmer 600 tisíc podpisov. A to sa nesmeli organizovať podujatia, petičiari, nechodili po fabrikách či nestáli pred obchodnými domami. A výsledok sa dostavil. Aj najnovšie dianie okolo Múzea SMP naznačuje, že ak sa ľudia nedajú odradiť, podarí sa zastaviť ministra obrany Jaroslava Nadia. Začal si robiť chuťky na Svetové múzeum so zdôvodnením, že vraj jeho rezort má k tejto problematike blízko. Už treba si uvedomiť, že slovenské národné povstanie nebolo iba aktom vojenským. Išlo o politické, štátotvorné, spoločenské i kultúrne vystúpenie proti fašizmu. Paradoxne musíme chrániť tieto hodnoty aj po 77 rokoch. Ako? no našimi podpismi. Každý jeden je dôležitý, ak sa pridá za dobrú vec. Napríklad podpísaním petície za zachovanie jedinečného postavenia múzea SMP. Kým aktuálni ministri sú tu dočasne a pevne verím, že nie je nadlho, odkaz našich predkov, ktorí bojovali aj za Slovensko, je niečím trvalý. Pridáte sa aj vy? Pomedzi hádky o navýšení rozpočtu zanikla jedna dôležitá vec. Prijatie univerzálneho odškodňovacieho zákona. Ide o zákon, ktorý vláda niekoľkokrát zarezala, teda ani sa na rokovanie vlády nedostalo, hoci je pripravený. skratke povedané ide o pomoc všetkým tým podnikateľom, ktorí mali zatvorené obchody, reštaurácie a prevádzky, a ktorí nespadajú do štátnej pomoci. Otázne je, či sa očkodenia dočkajú, pretože Igor Matovič v rámci svojej tlačovky potvrdil, že aj keby sa koaliční partnery dohodli na navýšení rozpočtu, univerzálny očkodňovací zákon do parlamentu nepredložia. Univerzálny očkodňovací zákon by mal naplniť odporúčania Európskej komisie. Má ísť o pomoc firmám, ktorí klesli tržby o viac ako 30 a nedokážu pokryť fixné náklady. Tie sú pritom veľkou finančnou záťažou pre firmy, ktorých prevádzky doposiaľ stáli. Na druhej strane však podľa Európskej komisie treba dbať aj na to, aby zákon, ak raz schválením prejde, slúžil naozaj len tým odvetviam, ktoré korona kríza postihla najviac. Opäť mám pocit, že týmto divadelným predstavením a tlačovkami chcú povedať len jediné. Ľudia, zabudnite na pomoc. Igor Matovič odkazuje Saske, že má stiahnuť chvost. Boris Kolár zase medzi tým sa pýta ministerky Márie Kolikovej, koľkých mŕtvych ešte potrebuje v rámci kolúznej väzby. A premiér Eduard Heger nám odkazuje, že situáciu upokojí a vyrieši týždenná prestávka. Vážený pán premiér, prepačte, ale vyzerá to tak, že upokojenie situácie nestojí na vás. Všetci vidíme, kto a ako rozhoduje o osude vlády, koalície aj Slovenska. Monika Beňová priniesla pred pár dňami informáciu, že Európska únia ide cez Fond Solidarity pomôcť 20 krajinám sumou viac ako 500 miliónov eur. A že z nepochopiteľných dôvodov Slovensko na tomto zozname krajín chýba. Fond Solidarity je pritom na Slovensku pomerne známy, Zodpoveda zaň ministerstvo financií a v minulosti sme z neho čerpali až 26 miliónov. Napríklad pri veternej smršti v Tatrách v roku 2004 alebo pri povodniach v roku 2010. Prečo teda absentujeme na zoznáme krajín, ktoré požiadali Európsku úniu o prejavenie solidarity s neočakávanými verejnými výdavkami na boj proti pandémii? Podľa všetkých dostupných informácií je to kvôli tomu, že naša vláda o túto pomoc jednoducho nepožiadala. A teraz otázka dňa. Zabudli na to? Nevedeli o tom? Sú fakt až takí amatéri, že nedokázali do konca júla 2020 vyplniť jeden, jediný povinný formulár? Alebo sme nesplnili potrebné podmienky ohľadom verejných výdavkov na zdravotníctvo? A to aj napriek siláckým rečiam o nákupe všetkých potrebných zdravotných pomôcok a obrovskej finančnej podpore lekárov a zdravotníctva. Ak by sme na boj s pandémiou v zdravotníctve napríklad minuli aspoň polovicu toho, čo Česi, čakali by sme dnes z Európskej únie približne 10 miliónov eur. No Slovensko nedostane nič. A radšej si všetko zaplatíme zo svojho. Pýtam sa prečo. Je to kvôli exministrovi Krajčimu? Klamal s Matovičom o výške investícií do nášho zdravotníctva, no v skutočnosti nechal našich lekárov robiť na dobré slovo a bez adekvátnych ochranných pomôcok? Alebo zlyhal vtedajší minister financí Heger, ktorý sa na celý fond jednoducho vybodol? Ja beriem, že pre človeka, ktorý zdvihol verejný dlh o viac ako 10 miliard, je 10 miliónov doslova nič. Ale ak sa s takýmto prístupom vyšplhal v Olano na stoličku premiera, tak to je čisté súfalstvo. Jedno je isté. Ak začne fungovať pročkov nepochybne geniálny návrh zákona o hmotnej zodpovednosti politikov, bude to znamenať veľmi rýchly bankrot SROčky zvanej Olano. Slovenské školy patria medzi svetových rekordérov v dĺžke ich zatvorenia. Žiaci museli absolvovať tzv. dištančnú výučbu, ktorá často prebiehala len 2 či 3 dní do týždňa a čo je hlavné, výlučne cez internet, na ktorý potrebuje žiak počítač, tablet či mobil a samozrejme spomínaný prístup na internet. Už na začiatku pandémie Kedy boli školy stále otvorené, adresoval Inštitút vzdelávacej politiky vedeniu Ministerstva školstva odporúčania, ako by mal rezort postupovať čo najlepšie, aby zvládol pandemickú situáciu a zároveň upozorňoval na rizika, ktoré môžu nastať. Medzi tieto rizika patrilo napríklad aj to, že minimálne 23 000 žiakov nemusí mať prístup na internet. Inštitút zároveň v analýze z roku 2020 uviedol, že tento problém netrápi len deti z romských osád, ale v značnej miere aj deti z chudobných majoritných domácností. Podľa dostupných informácií z Eurostatu v roku 2018 žil na Slovensku v preplnenej domácnosti každý druhý človek, ktorý mal pod 18 rokov. V prípade chudobných rodín toto číslo predstavovalo až dve tretiny mladých ľudí z ich celkového počtu. Veľkým problémom bolo aj technické vybavenie. Desiatky tisíc detí nemali doma nielen internet, ale aj počítač, tablet či telefón, cez ktorý by mohla prebiehať dištančná výučba. Od vzdelávacieho procesu tak bolo na dlhý čas odrezaných niekoľko desiatok tisíc detí, ktoré stratili nielen sociálne návyky, ale aj potrebné vedomosti na uplatnenie sa v živote. Minister školstva Gröling dnes takmer po roku oznámil, že rezort vyčlenuje 40 miliónov eur na notebooky a tablety pre učiteľov a žiakov. Tieto peniaze budú pochádzať z dvoch európskych zdrojov. Konkrétne je to React EU, ktorý dá 20 miliónov eur a ďalších 20 miliónov eur pribudne z eurofondov. Lenže na toto digitálne vybavenie mal minister myslieť hlavne v čase, keď sa začala pandémia, Mal na to mysliť v čase, keď mu všetci odborníci na Wokol hovorili, že treba vyriešiť problém desiatok tisíc detí, ktoré sa nemohli zapojiť do vyučovania. Niektoré súkromné spoločnosti dokonca sami prichádzali s ponukami, napríklad na bezplatné mobilné karty s internetom, ktoré by mohli týmto deťom pomôcť. Nič z toho sa neudialo. Minister školstva zlyhal. Nebol schopný riešiť aktuálny problém v momente, kedy ho riešiť mal. Je síce pekné, že sa dnes minister školstva snaží školy viac digitalizovať. Vývoj technológií treba priebežne prispôsobovať vyučovaciemu procesu a ja to plne podporujem. Tragické však je, že v tejto oblasti nekoná vtedy, keď konať mal a krízovú situáciu, na ktorú ho dokonca upozorňoval jeho bývalý inštitút vzdelávacej politiky, vôbec nezvládol.